Ahoj všetkým, to som ja Michael a som tu vlastne s krátkým videom. Toto video bude taký sneak peek na to, čo uvidíte odo mňa dneska večer. Toto je mesto, ktoré som práve vytvoril. Bežíme na 0% daniach. Mám to načítované všetko, všetky veci sú tu vlastne načítované ako peniaze a tak. Ale prečo som to mesto vlastne vytvoril? Áno. Ako vytvoriť nadchod a podchod a ako ich vlastne využiť? Keď si všimnete, moje mesto je vynikajúco postavené, proste nech bodá, proste, že raz postavím takéto mesto proste na normálnom móde. Takže toto je naša obytná štvrť. Si prepnem toto sem, teda sem. No, toto je naša obytná štvrť, tu máme zo pár obchodov. Fabriky zatiaľ nemáme žiadne, ale máme toto všetko. Toto sú procesory 4x plné a 3x plné televízory. Chýbajú nám nejakí zamestnanci, proste, lebo máme maličko 3000 ľudí. Proste tu nám mám doktor Vútaver, tu nám mám kompletne všetko hasičov, kompletne celých policajtov, kompletne celých hospital. Maxi zmena. No, ale čo je na tom meste takého unikátneho? Vďaka týmto nadchodom a podchodom, ako vidíte, toto je prístup do mesta. Ľudia prídu tadeto, môžu ísť po tejto ulici proste a môžu sa dostať sem do tých fabrík, alebo proste môžu pokračovať ďalej a môžu ísť proste sem do rezidenčných obydlí. My rezidenčné obydlia používame čisto len na pracovníkov. A keď si všimnete proste, keď ja prejdem do trade typa, mám tu nejaké problémy, pretože napríklad tu nám hlási, že nemáme žiadne veci na petrolej stavanie a elektroniky sú niektoré zavreté, pretože im chýbajú veci, pretože nemám to ešte vybalancované, ale to som len tak postavil, aby to bolo pekné mesto. Ale čo je na tomto meste úžasné, je práve toto. Všímajte si tieto auta. Tie auta vždycky proste tu nakupujú, keď nakupujú, tak nakupujú touto ulicou. Ale táto ulica nemá žiadne dopravné zaťaženie, pretože nikto iný ju pomaly nepoužíva. Proste sem tam nejaké auto teda prejde, proste ale to sú väčšinou nejakí zbludili, proste ja neviem ani čo to je, hneď zastavím si to. Sú nejaké zbludilé sanitky vlastne. Či čo to je? Hej, sanitky. To sú vlastne zbludilé sanitky, ktoré teda vlastne chodia proste, ale nikto iný teda nechodí. Prečo nikto teda iný nechodí? Pretože títo všetci prechádzajú po tejto ulici, okolo elektrárne, tadiaľ to dole, tu nám môžem spraviť tlakovú stanicu a tadiaľ to chodia vlastne do práce. A tým pádom, keď sa traduje a obchoduje, tak to je jediná cesta von z mesta, proste, ktorú nikto iný nepoužíva a to je práve táto. A prečo je to vlastne jediná cesta? Pretože tu nám máte nadchod a podchod a tu na to isté. Tento nadchod a podchod môže byť proste nastavený tiež tak a ja toto vlastne video vás s ním chcem nabudiť, pretože budem mať dneska večer na mojom kanáli vlastne video, v ktorom vám budem vysvetľovať, ako vytvoriť tento overpass. Väčšinou vám ľudia povedia, že na plážových mestách to nie je možné. Ako vidíte, sme na plážovom meste a ako vidíte, tu sme už boli blízko ku vode, čo je vlastne najnižší level, pod ktorý sa nedá ísť proste, takže ako som vlastne vystával toto ponad proste a toto popod, aby som mohol spraviť toto, to uvidíte dneska večer na mojom kanáli, okolo 8-9 bude naaplodované to videjko, takže ja sa na vás teším na večer, majte sa, mám vás rád, peace.